Zprávy televízie Severka. Združenie Srdce pre Žilinu zorganizovalo v sobotu stretnutie s občanmi. Aj keď z počiatku podujatiu neprijalo počasie, do areálu futbalového ihriska v Bánovej prišlo mnoho Žilinčanov. Hral sa futbal, bola súťaž vo varení guláša, boli tu pre deti pripravené rôzne akcie, napríklad maľovanie na tvár, vozili sa na koníkoch, dávali sme im knižky, no a samozrejme boli tu aj rôzne občerstvovacie stanice, pili sa tu dobré nealko nápoje, pre tých starších aj ten príjemný alko nápoj, pivko, čo patrí tiež k tej sobote. No a takto sme si užili jedno voľné popoludne. Do hlavnej futbalovej súťaže sa zapojili mužstva, ktoré boli zložené z mladších i starších hráčov. Veľký víťazný pohár chceli získať všetci a tým, čo sa to nepodarilo, si aspoň pochutnali na dobrom guláši. Počas toho, ako sme vyhrali futbal, tak deti tam na tej škváre sa motali s loptou a potrebujú možno, že aj dôstojnejšiu infraštruktúru. No a chceme upozorniť aj na to, že treba chodiť von, treba sa hýbať, treba sa stretávať a hlavne malé deti alebo deti a mládež by mali viac športovať, mali by sme im ponúkať na to príležitosti športovať s nimi, celé rodiny by mali tráviť vonku nejaký spoločný čas, chodíme veľa medzi ľudí, snažíme sa ich spájať a budeme určite hľadať spôsoby, ako ich dostať na tie športoviska, ako sa čoraz viac stretávať. Chceme napríklad, aby pri každej škole bolo funkčné športovisko. Teraz tie športoviska síce sú, ale sú v zlom stave, sú zdevastované. Chceme ich revitalizovať, chceme, aby sa tam ľudia stretávali. To znamená, nielen to, aby tam deti športovali, keď sú v škole, ale aby tam boli aj po škole, aby tam prišli ich rodičia, starí rodičia a aby Žilinčania boli spolu. Popoludne s príjemnou hudbou a rôznymi atrakciami prilákalo veľa rodičov s deťmi. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.